Ahojte ľudia, vás vítam u nového videa. Chceli sme ešte raz natočiť Brookhaven a potom ešte budeme aj iné veci točiť, nebojte sa, dobre? Nebudeme furt iba isté veci, ale že chcel by som taký malinký dielik spraviť s týmto. Ináč moc ste ma potešili, že mám 5 odberateľov aspoň niečo a 204 zliadnutí a 630 koľko to bolo? Dobre, takže ideme na to. Máme tady, ideme si urobiť domček, ja chcem nejakú, tu nie sú žiadne domy. Toto, moje najobľúbenejšie miesto je tu, no vlastne obidva nahore. Dáme si tento dom. Mala som? Čakajte, je to môj fanúšik. Skúsime. Tak, zavrieme si. To je iba jedna. Ahoj. Ty dobrá sklíš túto. Som ešte ani nevedel. Velikánsky domček. Počítač si tu musím dotiahnuť. Ešte idem na to. Tak. Počkaj. Žena mi tam vyskakuje. Jedu žena. Ona si pridala Ježiši Kriste. Haló. Haló. Máme tu skáka. Tebe to buď buklo, alebo čo? Haló. Ja neviem. Ja si musím ísť prácu vlastne. Hej, kde sme mali tú prácu? My sme mali tam prácu. Dobre, ja idem do práce. Dneska idem na skateboarde. Ty! Bum. Ja skúsim ísť po tejto všetko. To mi ide dobre. To mi išlo dobre. Bum. Ja, to je tak dobre. To bolo Lamborghini. Či čo to bolo Lamborghini? Lambo? Neviem. Dneska ideme... Máme nejaký ten dom. Ja sa tam musím ešte aj prezliecť do uniformy. Jedné objednávky. To čo tam robí ona? Som zobrali mobil, lebo mi niekto volá. To je iné veci napríklad nejaké... Je tu hasiči a toto. Ale to si ja som sebe nemôžem zavolať. Ako nikto, vôbec nikto. Nejaké ženské sa tu bukli. Ženy sa tu sa tu učí. Jak jej to prekvapenie odrazu ujde. To čo tam robí?
Hej, ako new family. Lebo si má toto, poďme tam. Nič tu není. Ja chcem mať nejakého family. A nemám. Dobre, dneska sme nič nevyrobili proste. Dobre, takže by proste som... Dobre, už sme tu doma. Tak. Hej, tak idem si urobiť YouTube kariéru. Oh my god, ja už mám 100 lajkov. Idem natáčať nejakú populárnu hru. Napríklad Minecraft, to bude určite populárne. Oh my god, ja už mám 500 zliadnutí na tom a mám aspoň, oh my god, ja mám plus 100 odberateľov, to je super. Hej, také Fortnite nebudem hľadať, lebo stávam mapu. Mám tam 30 lajkov. Oh my god, ja už aj môžem zarábať. Yes. Takže ja si asi idem presliť do svojich. Mi pížamku. Sprchu si na čo budeme dávať. To si dáme sprchu. To má stačiť. Hej, ako... Ja sa mi spá. Čo ma to nepúšťa? Hej! Čo s tým je? No tak poďme sa sprchovať. Ja, toto sa ospravedlňuje, to nejaké lagy. Mi. Ja myslím, že ide spát. Teraz ma omľúšte trocha chvíľku. OK. Čo budeme robiť, keď sa mi... Ja som si udal za family. Tak chcem mať pokoj. Tak. Máme tu napríklad toto. Hej, ja by som akože išla do Japonska na dovolenku. Hej, pôjdeme do New Yorka. Tam bolo úplne pekne. Tam bolo, že úplne pekne. Úplne pekne by tam bolo. Úplne pekne. Hej, ľudia, schválne pôjdeme do New Yorka. Hej, viete čo? Ľudia, poďme, ideme sa zbaliť. Idem si počkaj na čo, poďme si. Ten let, musím si to tu. Bum. Dobre, let stojí 1000 eur. Dobre. Ale ja mám nejakých 300 000 eur, tak to je dosť. Hej, a za pol hodinu mi odlieta. Ježiši. Dobre, rýchlo sa prezliecť. Zobrať kufer. Kde je kufer? To by mohlo byť tu, že? Kde je kufer? Tu je. Máme kufor.
Ideme na let. Musím si otvoriť, počkejte ľudia. Vlastne nemôžem ísť tu. Má to auto? Ježiši. Ja tu mám asi fakt nejaké debilné ľaky. Tak. Bum. Tak. Ja si tam pôjdem aj peši, lebo... Prečo mám otvorené? Hej. Niečo som si aspoň mám našetrené, je na také autíčko. Ja si takéto auto dám. Ja mám ešte len 10 minút, za 10 minút mi odlietá. Za 10 minút a pol, ešte 15 minút. Ježiši, promiňte. No, tu sú nejakí strelovia. Ja idem rýchlo. Dobrý. Toto je. Tak môj menší brácha. Oryx, ja si ho chcem dať za Family. Ale ja idem na letisko. A tu by sme to mohli aj ukončiť. Na budúci diel sa uvidíme v New Yorku. Tak ahojte.